Dnes si zahrám Brawl Stars, ale s takou challengeou, a to takou, že nebudem môcť strieľať. Tak ja si to zoberiem Spajka a dám sa to Bravo Ball. Lebo tam mi sa čo hodí rovno do branky a je hotovo. No dobre, nebudem to zdržovať a môžeme ísť rovno na prvú hru. Ešte prečko mi dajte s sebou prosím like a odber, pretože sa môžeme k 300 doberateľom a dúfam, že to v blízkej dobe dáme, takže prosím dať odber. No a môžeme ísť rovno na to. OK, ale bude to ťažšie, lebo ja si nesmiem, ja to mám kaktus, ale nesmiem strieľať. No prosím, to nie je nestrelané Ash. OK. Ja nesmiem strieľať, musím si to stále zapamätať, lebo ja mám v kuse chuť na toho vystreliť, na toho Asha, je kasa, neviem koľko tých oných. No, kamo, už som zdal mŕtvy, nevadí, ale Ash nám to teda dá gól, hej. A nie, kamo, nie, ja mám už normálne rozbiť telefón, akože z tohto. No nič, kamo, musím to teraz dať, to musíme teraz dať, hej. Dobre, poďme na to, zabijeme, no teda ja ich nezabijem, zabijú ich oni. A ja tu teraz idem dať gól, pekne, a hrám tejto Emberke. A dáme to, konečne dáme gól. Konečne, kamo. Akože je to 1-1, možno to aj vyhráme, hej, neviem. Takže sa musíme snažiť, ja tu znova hodím kaktus a môžeme to už vlastne dať. No poďme na to, dáme to, nahrám znova Emberke, len OK, Emberka je dole a ja budem asi tiež už za chvíľu, ne, kamo, prosím ťa. No nič ľudia, ale to bude ťažšie ubrániť, pretože tu je znova Ash a nie, kamo, prosím to nedávaj to, prosím. OK, musí tam obraniť tá Melody, yes, Ember to tam dala. Len kamo, už neviem, čo to tam dá, hej, a kamo, ne, prosím ťa, ne. OK, ide to tam dám preč, OK, zachránil som to ľudia. No, len neviem, čo to už to, ona, Melody ubraní. Vlastne ubranila to ešte, no už nič, kamo, ja už mám znova chuť to vypnúť. To je hrozné. No a táto hra by už mohla byť ľahšia, lebo tam má tento Byron nejaký fame, ale je tam Ems a ja som má teraz veľmi dobré buffy, takže neviem, či to dáme. No ale budeme sa snažiť a Mortis tam ide aké bomby, kamo. OK, Mortis tam je dobré, len ja teraz nemôžem strieľať, nie. OK, poď Byron. Yes, pekne, Byron do mňa trafia a sa healujem. Poď pekne. OK, nie, kamo, nie. Kamo, no nič, to už Byron nedá. To už vidím, no. Tak toto je pre Emsku za frigo. Ona to nedala, ty vole, kamo. Super. OK, Mortis tam teraz určite dá, podľa mňa. A nie, kamo, toto bude gól, reálne. Toto už bude gól. Kamo, ja mám už také nervy. Reálne, prečo? Kamo, to je hrozné. No nič, musíme sa snažiť. A bude to ťažšie, ale. A toto bude, kamo, ťažšie, len Mortis to tam pekne dal. Ja poviem radšej takto preč, kamo. Hej, dobre, poviem preč. Takto nahrám to Byronovi. Nie, radšej nie. Nahrám to Mortisovi tu na bok. Mortisovi to nahrám. Poď Mortis. Joska, Mortis to tam pekne dáva. Kde bomby. Ja teraz nahrám Byronovi. A Byron teda do branky. Poď Byron. Poď pekne, poď. A nie, kamo, ale Mortis tam dá. Poď Mortis. A yes, kamo, Mortis to tam dal. Reálne Mortis to tam dal, kamo. No super, konečne. No kamo, Mortis to už asi tentokrát nedá, pretože má málo životov. No nič, kamo, toto už podľa mňa neustojíme. Hej, podľa mňa toto už bude gól. Tak nič, kamo, skončili sme. No hej, kamo, to je hrozné, reálne prečo? Kamo, znova sme prehrali. No a táto hra bude ešte ťažšia, pretože tu je Angelo a Angelo je na Bravo bol úplne ten najhorší brawler, ako si môžete zobrať. Ja takto hodím kaktus, len neviem, čo to dáme. Nič, toto bude gól. No našťastie sme celkom pekne ubranili a no nič, ľudia. Edgar tam dá. No nič, kamo. Ja reálne už mám z toho také nervy. No nič, musíme sa ešte viac snažiť, aby sme to vyhrali, ale nie. Našťastie máme Spajka. Čau Spike. Škoda, že ja nemôžem strieľať, naozaj škoda, no. A kamo nie. Teraz to ten Frank dá, reálne nie, kamo. No nič. Tak Frank to teraz dá a prehrali sme znova ďalšiu hru, kamo. Ja už mám z toho také nervy. No táto hra bude asi úplne najťažšia, pretože tu sú sami epické brawlery a my tu máme takých trochu divných. No, neviem, či to vôbec vyhráme túto hru. Akože bude to veľký problém, ale budem sa snažiť stále. No poď Edgar, poď. No nič, kámo, to veľmi nedáme, ale Shade to tu pekne hra. Poď Shade. Škoda, že nemôžem strieľať reálne, ale Shade to tam dá. Poď Shade, on to tam dá. Nie, kámo, tak nič. Bude to problém ubraniť som takto kaktus, ale asi už aj tak za chvíľu zomrem. Ja sa takto odkopnem preč, ale to už som asi dead za chvíľu. Ja som to prežil ako záhadne. Super, ja som to prežil. No už nič, tak už som neprežil nič. Nie, toto bude gól, reálne nie, to bude gól. Nič, ľudia, tak Bibi nám dala gól. No nič, a Bibi nám dala ďalší gól. No a táto hra už konečne vyzerá nejako nádejnejšie, pretože tu máme aspoň Kita, to je asi taký dobrý brawler podľa mňa. No a tu takto hodím kaktus, ale prečo každá reálne musí byť Edgar? To je hrozné, akože, no nič, tento Edgar, my sme skončili. Edgar nám to teraz gól, no nič.
No nič nevadí, musíme sa viacej snažiť a poďme to aj dáme, keď sa budeme snažiť, lebo teraz to máme také nádejnejšie. A yes, Mendy má utinu, yes, kamo, Mendy má utinu, má tam celkom pekné bomby a Kit tam je dobre. Sorry, keďže ti nemôžem pomôcť, za ty to zvládneš sám. Dobre, ja teraz dám pekne gól, dám tu gól a yes, poďme tam dať gól. A gól? To je gól? To je gól? Yes, my sme dali gól! My sme dali gól normálne, my sme dali gól! No teda ja som dal gól. A teraz Edgar, Edgar, my sme vyhrali ľudia. No tak toto video môže úspešne už skončiť, vyhrali sme. No a prosím vás, do komentárov mi napíšte, čo by ste chceli vidieť na budúce, prípadne akú challenge by som si mal zahrať a napíšte mi, akého brawlera máte najradšej na Brawl Ball. Rád si to prečítam a čau.